hovoríte, že idete teda ešte niečo vysvetľovať, vyrokovať, znamená to, že idete teraz po poslaneckých kluboch, alebo aký je ešte ten váš plán do toho začiatku rokovania? Tieto zákony majú byť teraz predložené zdravotnému výboru 10:45. Poprosili sme, aby sme na ten zdravotný výbor mohli prísť, je verejný, takže tam môžu byť aj médiá. My sme prišli za to, aby sme diskutovali v týchto veciach, vysvetľovali, aký je náš zámer, prečo tieto veci chceme, máme k tomu podklady, čísla, dáta. Nerozumiem, že sa nájdú poslanci, ktorí tam chcú dať nejaké pozmeňováky bez nejaké verejnej debaty a bez toho, aby vysvetlili prečo, akí sú ich zámery a čo to prinesie, pretože my máme k týmto zákonom a k týmto zmenám dáta a aj príklad zo zahraničia, prečo to dobre funguje v zahraničí, to by sme sa naozaj mali poučiť. Napríklad tá rozpočtová vyhláška je veľmi dobrý príklad z Českej republiky a nerozumiem, prečo sa tu nájde poslanec, ktorý to spochybňuje. Je to pán poslanec Salaj, ktorý spochybňoval túto rozpočtovú vyhlášku. Neprekvapuje nás postoj strany SAS, ktorý napríklad počas minulej vlády, keď minulá vláda prišla s obmedzením zisku zdravotných poisťovní na 1%, tak proti bola strana Smer, Hlas a SAS. Veľa sa hovorí aj o tom... Táto strana dlhodobo hájí nejaké iné záujmy, ako sú záujmy občanov a pacientov.